Záhada, ktorú svet rieši dodnes. Predstav si, že si na dovolenke. Jeden večer ideš na večeru a keď sa vrátiš v izbe, kde si nechal svoje dieťa, už tam nie je. Prosím, ak ešte nemáte follow na týchto mojich platformách, prosím, utekajte dať. Poslednú dobu sa mi extrémne nedarí, všetky sociálne siete ma úplne ignorujú a majú nejaký so mnou problém, ja neviem. Taktiež budem veľmi vďačná za like, share a komentár. Ak neviete, čo napísať, iba odpovedzte na popisok. Mne, ako som už hovorila, to nesmierne pomôže, takže dúfam, že sa ešte niekedy uvidíme a užívajte videjko ďalej. Presne to sa stalo 3. mája v roku 2007 v Praia de Luz. Trojročná Madeleine McCann zmizla z rodinného apartmánu počas ich dovolenky v Portugalsku. No raz, keď ich išli skontrolovať, Madeleine už tam nebola. Nasledovalo jedno z najväčších pátraní v modernej histórii. Prípad obletel celý svet. Objavil sa v správach, novinách, na internete, bol doslova všade. Všetci o ňom vedeli. Počas rokov vzniklo mnoho teórií. Únos, nehoda alebo niečo úplne iné. Vyšetrovanie prebiehalo v Portugalsku, Nemecku a v Británii. V roku 2020 nemecký vyšetrovateľ vyhlásil za hlavného podozrivého Christiana Bruecknera, ktorý žil v oblasti, kde sa Madeleine stratila. On ale účasť v tomto prípade popieral a dodnes nebol označený za páchateľa. A preto je tento prípad taký fascinujúci. Prebehlo už kopu rokov a nikto nevie, čo sa s ňou stalo, kde je a či vôbec ešte žije. Vyšetrovanie stále pokračuje, ale svet stále nevie odpoveď. Celý prípad začal jednou otázkou. Kde je Madeleine? A túto otázku si pokladá až dodnes. A presne toto je